blahoželám superovi. Dneska my s chlapcami síce už sme nemohli zabrať o nejakú prvú štyrku, ale máme svoj nejaký cieľ, nejaké prvky zlepšovať a ja napríklad osobne výkon nebol zlý. Pre mňa to trošku padlo v treťom sete, kde sme chceli exibične niektoré veci riešiť, ale hovorím, to sú mladí hráči a je dobré, že si to teraz vyskúšajú, poučia, prebehneme to. Ja nerad vyzvihujem nejaké individuálne výkony, Šnaps je na to zvyknutý permanentne, ale musím pochváliť, je dlhodobo teraz celkom Ivo Mikovčík. Je taký ohniček, ktorý tam ženie dopredu. No a hovorím, máme my na čom stávať. Hovorím, máme mladších hráčov, ktorí sa dostávajú už do nejakej, už si na seba zvykajú, už ten systém už nie je až tak neporušený. Ale hovorím, verím tomu, že do toho prvého kola, na čo sa musíme spoliehať, keďže je tá extraliga vyrovnaná, tak verím tomu, že dotrenujeme aj po fyzickej stránke a po tej technickej tiež. Bola to moja premiéra, trošku taká smutná, že sme to nevyhrali, aj keď sme sa snažili. Bolo mi trochu ľúto tých chýb, čo som tam narobil, no ale zase bol to bojovný výkon, myslím, z jednej aj z druhej strany. Veľmi ma potešili diváci, super kulisa bola divácka, takže sa super hralo. A neviem, no ten tiebreak to už je také, to už je o emóciách, tam už snažili sme sa držať taktiku. Občas sme spanikarili a neviem, možno potom, keď si to preberieme, tak budeme vidieť, kde sme spravili chybu, ale podľa mňa tam boli dve obetavé výkony z jednej z druhej strany, dva. A neviem, asi toľko.